Čaute dronisti. Tento týždeň sa mi stala taká vec, čo sa mi už dlhšie nestalo, že som vlastne drona nemal úplne pod kontrolou a prekvapila ma jedna technická, nie vada, ale jeden technický problém. A stalo sa mi to, že dron nebol ovládateľný. Nie, že by lietal kade tade, ale stál na mieste, nešlo s ním pohnúť a tam, kde bol, nešlo ani pristať. Takže ak ste zvedaví, ako to dopadlo a prečo sa mi vlastne toto stalo, tak sledujte toto video. Moje meno je Marek Kulhánek, lietam od roku 2014, vystriedal som niekoľko dronov a zažil som už asi všetky situácie, čo sa s dronom zažiť dajú. Nalietané toho mám už dosť a tak sa rád na tomto kanáli s vami podelím o moje skúsenosti. Tento týždeň som mal takú jednu akciu, že som lietal v riadenom priestore vlastne bratislavského letiska a lietal som v modrej zóne a tesne v blízkosti a aj vlastne do zóny červenej, kde som mal odomknutý jeden priestor. A tuto nastal jeden problém. Tak sa poďme na to pozrieť vlastne, o čo sa tam jednalo. Takže toto je vlastne riadený priestor letiska CTR-ko bratislavské a ja som mal lietať v týchto priestoroch. Ako je vidieť, tuto je modrá zóna, ktorú som mal odomknutú. Červená zóna, tu som mal odomknutý tento priestor, vlastne kde som mohol lietať, potreboval som mapovať túto časť železnice. A vlastne ten posledný let som absolvoval v týchto miestach, kde sa vlastne stretávajú všetky tie blokované vlastne územia, alebo teda oblasti, kde je modrá oblasť, červená oblasť a ešte aj odomknutá vlastne oblasť, ktorú som si nechal teda uvoľniť. No a tu nás sa stalo to, že tým, že som lietal vlastne v týchto priestoroch, tesne okolo tejto hranice. No na tomto obrázku je vidieť vlastne dráhu môjho letu, čiže tu táto modrá čiara je dráha dronu, kde vlastne už v týchto priestoroch mi dron začal vypisovať túto hlášku, že sa nachádza v blízkosti alebo v zakázanej zóne a že mám túto zónu opustiť. No a tu nás začali vlastne tie problémy, kde ja už som tú zónu nevedel inak opustiť, pretože ten dron nechcel vlastne sa pohybovať žiadaným spôsobom, ako ja som chcel. Čiže občas išiel kúsok dopredu, potom sa zastavil, potom išiel kúsok doľava, zasa sa zastavil. Tu je vidieť záber vlastne z toho drona, kde tu je tá dráha a toto už bolo to problematické miesto, kde pristáť sa nedalo, pretože tam boli oplotené súkromné dvory, čiže nedalo sa pristáť dolu. Vedľa bola trať, kde som tiež nemohol pristáť a nešlo s tým dronom vlastne nejak hýbať. Občas sa nejakým spôsobom pohol, ale vždy nežiaducím smerom, aký som potreboval. Skúsil som dokonca aj RTHčko a vlastne ukázalo mi to trasu alebo smer, ktorým by ten dron chcel letieť, ale nepohol sa. Ostal stále na mieste. No, našťastie bolo to, že som mal dobre nabitú baterku. V takýchto prípadoch je treba vždy zachovať chladnú hlavu, zistiť, aká je situácia, či máte dobre nabitú baterku a vlastne rozmýšľať nad tým, čo sa môže diať. Pretože čas relatívne máte, lebo ten dron vám neulieta a treba rozmýšľať nad tým, aké máte možnosti. Ja som s tým dronom mohol trochu pohybovať občas, ma to niekam pustilo, takže som hľadal nejaký priestor, kde by sa dalo pristať. Našiel som kúsok ďalej vlastne cestu, ktorá bola prístupná, kam som sa vedel dostať vlastne na tú cestu. No takže som toho drona nejakým spôsobom sa mi ho podarilo dostať nad túto cestu a nechal som ho tam visieť zhruba v 15-metrovej výške, kým som vlastne prišiel na to miesto a potom som ho vlastne nechal pristať a som ukončil let. No a teraz, prečo sa to vlastne stalo? Skontaktoval som aj support od DJI
A vlastne vysvetlil som im celú situáciu, čo sa mi stalo, pretože naozaj by sa to nemalo stať, pretože som bol v územiach, ktoré som mal všetky povolené. To, že som mal vykomunikované s letiskom, to nie je podstatné, pretože oni mi to nejakým spôsobom ten dron nemohli blokovať, takže toto bola technická záležitosť. Takže všetko bolo košer, tak ako malo byť, ale vravím, ten dron neposlúchal tak, ako by som potreboval. No a keďže som teda poslal i túto informáciu aj na support, tak prišla mi taká spätná väzba, kde mi vysvetlili, aj tu vlastne bolo zakreslené, kde som lietal, a vysvetlili mi, že vlastne ak lietam v takýchto priestoroch, tak si mám ten priestor, ktorý je vyhradený na špeciálne lietanie, teda nie je to odomknutá zóna, ale to špeciálne odomknutá zóna, ktorú si vy stanovujete. Ak lietate v takomto priestore, tak máte si ho navrhnúť tak, aby ste nelietali cez hranicu tohto priestoru. Toto býva obvykle problém. Stretol som sa s tým už aj na Zlatých pieskoch, kde môže byť ešte väčší problém, pretože ak sa nedostanete z vody von, alebo teda z priestoru, ktorý je nad vodou, a tam práve tiež toto križuje táto červená zóna s modrou zónou, a už aj tam som sa s niečím podobným stretol, ale nie až v takejto miere. Tam som ešte mal pod kontrolou toho drona, ale je to problém, že vlastne tuto som ho nemohol dostať viacej ako asi 30 metrov od miesta, kde začal robiť problémy. Takže to, čo som sa dozvedel od supportu ako spätnú väzbu, tak mi bolo povedané, že je problém, keď sa lieta blízkosti takejto hranice. Do červenej vás to nepustí, ale ak máte odomknutý ten priestor, tak práve pri preletoch cez hranicu tohoto špeciálneho odomknutého priestoru býva problém. To znamená, že aj keď ho máte odomknutý, aj mi tam dali vlastne takú výstrahu, alebo teda výstrahu, upozornenie, že aj mám nastaviť miesto RTH, teda vzletu a návratu, v tom priestore, ktorý mám odomknutý, a nie za hranicou toho priestoru. Čiže ten dron sa mi nedokáže vrátiť cez hranicu tohoto priestoru. Čiže buď, keď zletím zvonku tohoto priestoru a vletím do toho priestoru, nevie on vyletieť ako pri návrate domov, a naopak tak isto. Čiže na toto si dajte pozor, keď budete lietať v takýchto hraničných situáciách a hraničných priestoroch, tak buď si dajte teda väčší ten priestor, aby ste mali vlastne priestor na to, aby ste tam mohli manévrovať. Dajte si skrátka väčší priestor na manévrovanie, a keď v takýchto oblastiach nejakých lietate, dajte si na to bacha a rátajte aj s tým, že môže sa stať takáto nepredvídaná, nepríjemná udalosť. Dokonca jednému známemu sa stalo niečo podobné na Cypre, kde mu vlastne zlým falošným nejakým GPS signálom, keď bol nad morom, dostala informáciu, teda ten dron dostal informáciu o tom, že sa nachádza na Bejrútskom letisku, a s tým dronom nešlo nič iné ako pristať do mora. Čiže fakt nepríjemné, a tieto bezpečnostné prvky, čo sa týka tej zonácie na tých dronoch, sú samozrejme dobré, ale majú tieto neduhy a treba si na to dať bacha. Takže za mňa toľko, dopadlo to teda chvála Bohu dobre, žiadna teda nehoda ani nič ku žiadnej škode neprišlo, ale dajte si na to pozor, ja s tým budem tiež rátať. Keď budete si uvoľňovať nejaký priestor v tej červenej zóne, nemusíte sa báť a šetriť s tým miestom, aby ste náhodou zbytočne tam na letisko neotravovali. Nie je to problém, radšej si tam dajte priestor. Na letisku s tým nemajú problém, keď im ohlasíte, kde lietate, čo lietate, tí vôbec to neriešia, a DJáci,
keď si to necháte odblokovať oni a pošlete im všetky potrebné záležitosti, ktoré na to treba, tak vám to odblokujú bez problémov. Čiže naozaj netreba tam šetriť s priestorom a byť skromný. Radšej si tam nechajte priestor na manévre, aby sa vám nestalo niečo podobné. Takže dneska len toľko. Dúfam, že sa do takýchto problémov a vy nedostanete, ale ak by, tak pamätajte na to, akým spôsobom z toho von. Takže zatiaľ toľko a nemusíte sa báť a lietajte hlavne bez stresov.